volejbalistky VK Nové Mesto nad Váhom cestovali v stredu 23. októbra na úvodný duel štvrťfinále Nike slovenského pohára na palubovku Prešová. Považanky vstúpili do tohto zápasu raketovo, domácim nedali žiadnu šancu, zvíťazili 25-10 a viedli 1-0. Od druhého dejstva sa však hra postupne vyrovnala. Novomeščanky oba sety však zvládli, a to výsledkami 25-20, respektíve 25-23. V celom zápase zvíťazili 3-0 a pred domácou odvetou tak majú sľubný náskok na postup do semifinále Nike slovenského pohára. Do zápasu sme vstúpili veľmi dobre, akože prvý set sme zvíťazili na 10 bodov, nedali sme domácim nejakú šancu sa chytiť, ako výborne sme hrali v obrane aj v dohrávaní, mali sme výbornú útočnú efektivitu, takže z tohto pohľadu dobre. V tom druhom sete súper držal s nami krok, ale stále sme mali mierne navrch. V treťom sete sme mali veľmi veľa ako ubranených lôb polia, ale nevyužili sme ich. Začali sme v útočnej fáze chybovať, spravili sme nejaké nevinútené chyby a súper sa dostával do vedenia, čo sa mu darilo aj do stavu 21-18. Som rád, že sme tú koncovku zvládli napokon a vyhrali najtesnejším rozdielom tento set a nakoniec zápas celý 3-0. Takže boli sme v tomto zápase určite favoriti. Toto sme splnili a tešíme sa na odvetu domov a dúfam, že do ďalšieho kola. Ďalší duel mali Považanky odohrať už o 3 dni neskôr na palubovke UKF Nitra, ten však bol odložený. Už počas cesty na tento slovenský pohár volal športový riaditeľ ako Luboš Červen z UKF-ky, že majú zdravotné problémy. Čiže to sa dá riešiť buď takýmto akože výstupom od lekára a zbytočnými papierovačkami, tak sme sa dohodli, tak sa aj oni dohodli s Bruslom v slovenskom pohári, že presunieme zápas na stredu na budúci týždeň, takže budeme hrať na budúci týždeň o 19. v Nitre. Novomestskí fanúšikovia si však budú môcť užiť počas sviatočnej soboty 2. novembra až dvojitú porciu extraligového volejbalu, keď sa na novomestskej palubovke okrem novomestských žien predstaví i farmársky tým mužov z Mijavy. V rámci toho, že máme farmársku spoluprácu a sú tam aj naši hráči dlhé roky, tak som rád, že sme si dali do našej spolupráce aj tieto ciele, že sa predstavia Mijaváci aj na palubovke Nového Mesta nad Váhom, pretože naši fanúšikovia ich dlhodobo chodia podporovať aj na Mijavu, takže im v tomto smere nám aj našim fanúšikom vyhoveli, vlastne teda aj im fanúšikom, a spravili sme z toho taký dvojzápas, čiže o 17. sa predstaví v sobotu Mijava s Banskou Bystricou, ktorá podáva napriek tomu, že je to mladé družstvo, sympatické výkony, a potom pokračujeme my so Žilinou, ktorú sa nám nepodarilo minulý rok zdolať ani v jednom zápase zo 4 alebo 5, ktorý sme hrali. Boli to všetko tesné zápasy, Žilina vtedy disponovala 3 legionárkami, dneska im zostala jedna popič, smečiarka mladá, takže verím, že budeme mať v tomto zápase v domácom prostredí mierne návrh a konečne uhráme zápas aj s tým, že nie sme v roli nejakého výrazného favorita a diváci uvidia perfektný volejbal, takže pozývam ich 19:45 na domáce hračky sa pozrieť takisto v sobotu večer. David Svitač, Televízia Pohoda.